Real Madrid, Sevilla. A opäť hlavnou hviezdou programu Vinicius Junior. OK, ale poďme pekne postupne. A ak ťa moja tvorba baví a chceš ma podporiť, tak budem rád, keď klikneš na follow. Zápisníček pripravený, ideme na to. Prvý polčas asi z našej strany dá sa povedať, že hroza a des. Jude dal gól, OK, to je krása, ale tá hra... Sevilla tam mala neviem, či 4 alebo 5 šancí, čo mohli skončiť úplne v pohode gólom. Áno, na mohli sa nehrá, ale vďaka za to, že máme Thibaulta. Áno, vyhrali sme, konečne to nie je až tak negatívne videjko, ale stále tá hra, ja neviem teda, či existuje niekto, koho tá hra teší, ale stále vidieť proste, že tá hra vôbec nie je taká, aká by nás možno tešila pri nejakej výhre. Keď si taký múdry, tak čo ty netrenuješ? Keď vás to nebaví, tak čo neskrolujete ďalej? Každopádne Kylian vyrovnal rekord Cristiana Ronalda. Sice z penalty tá bola ale jasná, tam sa nemáme o čom baviť. Ale bolo na ňom vidieť aj z tých šancí, čo nepremenil, že fakt chce, že chce. A viac to nešlo. Ale nakoniec sa to podarilo, za čo som extrémne rád. Kylian si to zaslúžil a takto to asi aj malo byť. Vyrovnal ten rekord a ja si myslím, že ho ešte v budúcnosti niekedy prekoná. A je to fakt neskutočná vec, vyrovnať takýto rekord Cristiana Ronalda. Obrovský klobučík dolu. Myslím si, že namiesto Frana mohol kľudne hrať Valdepeňas, ale tak to je možno len môj osobný názor. Máme mladých perspektívnych hráčov, ktorí ale proste v takýchto zápasoch nehrajú. Juan Martinez za tieto zápasy nedostal dokonca ani príležitosť. No comment, poďme ďalej. A Jiménez hral, tuším, 2 minúty na konci, takže... Každopádne, viac ako Mbappé sa po zápase opäť všade rieši Vinicius Junior. Možno to je opäť unpopular opinion, ale žiaľ, je to krutá realita teraz, čo poviem. Ja si myslím, že zmeniť si profilovku, vymazať si Real Madrid z BIA a chovať sa takto by bolo OK, keď má možno 15 rokov a zažíva to prvýkrát. Samozrejme, keď na vás bučia vlastní fanúšikovia, vôbec to nie je príjemné, to je proste logická vec. Ale akcia vyvoláva nejakú reakciu. A ani tí fanúšikovia už nejsú s ním tak spokojní, ako by mohli byť. A pozrime sa proste na tie jeho výkony. Asi za tým niečo bude. Po tomto všetkom, prvé čo vy spravíte je zmeníte si profilovku, dáte si tam brazilský dres a vymažete si Real Madrid z BIA. Nemám asi na toto moc čo povedať, ale názor si asi správate sami. Každopádne skončil sa pre Real Madrid rok 2025. Nebol to zrovna moc najúspešnejší rok, ale stále verím, že v tom 2026 nás čaká toho lepšieho trochu viac ako v tomto roku. Takže toto by bolo všetko k zápasu. Napíšte možno vaše postrehy, napíšte, aký máte názor na tú situáciu opäť okolo Viniciusa. Ja sa mi lúčim a čaute. A stále prebieha moja vianočná mega súťaž, tak sa utekajte zapojiť.